25-ročná má problémy so spaním. Nespala vraj už 10 dní. Tak ťa klame. Do 5 dní by zošalela, do 10 umrela. Hana, počujete ma? Čo to je? Rýchly pohyb očí, keď spíte. Ale ona je hore. Nemáš diagnózu? Transplantácia mi dá čas. Vieš, že je to šialené. Dr. House. Dnes o 20:10 na Wow.